Album 2 tu bude v niečom iný ako Jednotu, keďže Jednotu zoskupilo veľké množstvo umelcov, autorov piesní a tak ďalej. Album 2 tu ide do takej väčšej jednoduchosti, by som povedala. Naozaj to ako keby vyjadruje aj obsah toho CD, že je to také stretnutie, taká symbolika stretnutia človeka s Bohom. Keď sú dvaja zjednotení tu a teraz. A to aj vyjadrujú tie piesne, že sú to také piesne medzi mnou a Bohom. A je to vlastne 12 mojich autorských skladieb, ale keďže sme chceli zachovať tú jednotu a tú víziu projektu, tak sme do týchto piesní prizvali 5 rôznych producentov. No teraz to bolo lepšie. Posúvalo to rytmicky, že to bolo proste také, som nechápal, že čo sa deje. Na rozdiel od toho prvého CD-čka, kde bolo rôzni autori zjednotení, tak teraz v tomto projekte sme vytvorili tú jednotu medzi producentami a to síce, že si tých 12 piesní rozdelilo 5 slovenských producentov a oni tým skladbám vdýchli taký svoj nejaký nádych a život, takže sa máte na čo tešiť a verím, že aj vám prinesie toto CD-čko také stretnutie s Bohom. Bude to veľmi seriózny album. Máte sa na čo tešiť. Dobre. Napríklad čakajte nástrahy. Niekto volá niekomu.